Ahojte, moje meno je Ondrej Volker a ja vás vítam na kanáli Chlapci slovenskí. Na tomto YouTubeovom kanáli sa vám snažíme približovať zaujímavé miesta, ktoré by mali stáť za vašu pozornosť. Zaoberáme sa aj rôznymi podvodmi alebo turistickými pascami, takže ak máte záujem o takýto obsah, určite neváhajte, môžete už teraz dať odber na náš kanál, budeme sa veľmi tešiť. No a v tomto videu sa budeme zaoberať jednou pomerne zaujímavou službou, ktorá mňa osobne však prekvapila a vyklul sa z nej taká trošku aj pastička, by som mohol povedať, pretože je pomerne známa a pomerne často nás masíruje na sociálnych sieťach svojimi reklamami, tak sme sa na ňu pozreli bližšie na jej názvuk. Ešte predtým, ako sa dostaneme k predmetu alebo teda k obsahu tohto videa, vás chcem veľmi pekne poprosiť, ak by ste nás mohli podporiť tým, že stlačíte aspoň pod videom tlačidlo páči sa mi to, dostane sa toto video trošku k viac ľuďom a nám to potom pomáha tvoriť zaujímavý obsah pravidelne a vo väčšej kvalite. Veľmi pekne ďakujeme. Ak máte náhodou pod videom aj tlačidlo vychváliť, tak budeme veľmi radi a bude nás to extrémne tešiť, ak stlačíte aj to. Poďme už na obsah tohto videa. Na úvod chcem povedať, že prebadaniu tejto veci, o ktorej sa budeme baviť, predchádzalo moje aktívne vyhľadávanie nejakých výživových doplnkov, nejakej proste vitamínov a ďalších látok, ktoré by som chcel na pravidelnej báze užívať, pretože by som chcel trošku skvalitniť a zozdravšiť svoju životosprávu. Keďže som veľakrát videl reklamu najmä na Instagrame, na tento internetový obchod, alebo teda na túto službu s tými výživovými doplnkami a vitamínmi, videl som tam rôzne aj akože recenzie od reálnych ľudí, tak som si povedal, že OK, poďme to vyskúšať a dostal som sa vlastne preklikom z tejto reklamy na webovú stránku. Ja som si tam urobil, tam je taký test, ktorý si môžete spustiť, zadáte tam, aký máte vek, ako máte váhu, ako často športujete, aké príjmate živiny, či máte s niečím problém, či sa cítite ráno alebo po obede unavený. Rôzne otázky sa vás to pýta. Je to veľmi taký milý a krátky a rýchly test, kde vám to na konci zobrazí takú vlastne už predpripravenú vlastne stránku, kde sú vlastne už v košíku internetového obchodu zadané alebo teda predvyplnené látky alebo teda výživové doplnky, ktoré by ste mali na základe toho testu brať. Máte to už krásne taký ako checkout, takú pokladňu, že vám to tam ukáže, koľko to stálo. Dostávate 50% zľavu, čo ma veľmi teda zaujalo. Hovorím si, OK, to stojí asi za vyskúšanie. Vyšlo mi to nejakých 32 € aj nejaké drobné. Tak si hovorím, že to predsa je euro na deň a to ma nemôže zrujnovať. Pred viac ako 4 rokmi som prestal fajčiť, takže si hovorím, ľudia dávajú o mnoho viac peňazí na cigarety a ja dám 1 € denne na to, aby som žil zdravší život. No tak veď, to je super. Tak som proste objednávku vytvoril a čakal som teda produkty. Čo ešte mi tak trošku vadilo, že tam nebolo možné tú zásielku presmerovať do pakety alebo do nejakého výberného boxu. Musel som čakať na kuriéra, čo mi v dnešnej dobe príde už také ako staromódne a veľmi, veľmi nepraktické. Prosím vás, ak máte internetový obchod, box na vybratie zo zásielky kedykoľvek 24 hodín 7 je niečo, čo musíte mať. Dôveryhodnosť tohto internetového obchodu trošku počiarkovalo rôzne recenzie, ktoré som videl, že ľudia tam sa ako fotili na Instagram s tými proste produktami a hovorím si, to by len tak sám od seba niekto neurobil, keby naozaj s tou službou nebol spokojný, tak som proste bol taký, že tešil som sa na to, hovorím si, asi som si dobre vybral. Zaplatil som teda 32 € aj nejaké drobné, dalo sa platiť iba kartou, čo som teda neskôr pochopil, že prečo, tomu sa dostaneme. No a potom vám domov príde takáto krásna krabička, kde máte taký dávkovač, dokonca tu máte svoje meno uvedené a môžete si takto ťahať na každý deň. Ja by som to ešte so svojím synom priviedol k dokonalosti, že on mi tu dopísal aj číslo, podľa toho, aký bol deň v mesiaci, aby som potom vedel, aj keď si oni to majú očíslované tu dole, že to je dávka 23 z 30, ale keďže som niekedy zabudol na to, že to mám zobrať, tak a nevedel som si spomenúť, či som to bral alebo nebral, tak som si to očíslal podľa dní v mesiaci a príde mi to o mnoho praktickejšie, pretože ak je proste dneska 21. a je tam stále 20, tak tu som si odtrhol, dal som si bokom a išiel a zjedol som teda 21, aby som vedel, že ako som na tom. Dokonca tu máte také ako osobné
plus minus venovanie. Bol zabalený priamo pre vás. A máte tu aj napísané, čo to vlastne obsahuje, čo vlastne som dostal. A že kedy to treba užiť. Ráno jedna kapsula, vlastne to, mám tu vitamín E, nejaký Lion's Mane, Cordyceps, rakitníkový olej a guaranu. Mám to teda zjesť ráno po jednej kapsule, čiže vlastne ja si to takto ráno odstrhnem. Ešte sa to aj takto celkom pekne dobre otvára. To zakrikol. Tuto sa nachádzajú takéto cukričky, ktoré takto jednorazovo spapám a mám to vybavené. Považujem tento celý proces po tento moment, ako to užívate, mi príde strašne skvelý, že proste niekto na to myslel, že si tam spravíte ten test a proste ako keby máte z toho aj vnútorne dobrý pocit. Ja z mojej recenzie nemôžem samozrejme vám povedať po mesiaci používania, či to má nejaký vplyv alebo nemá na to, ako sa cítim. To neviem. Neviem to vyhodnotiť. Myslím, že tá doba je krátka. Ani to neviem nejako zmerať. To sa nedá, lebo viete, jeden mesiac sa cítite tak, druhý tak. Čiže to by som nepovedal, ani nemám na to nástroje a ani som nenašiel na celom internete žiadny naozajstný rozbor nejakých tých tabliet, či tam naozaj je to, čo tam má byť a či to má taký účinok, ako to má byť a či to dávkovanie je také, ako má byť napísané. Čiže vlastne v tomto videu vám neviem zhodnotiť nejakým spôsobom kvalitu tých výživových doplnkov. Mne ide len o to, akým spôsobom sú predávané, pretože, a už sa k tomu pomaličky dostávame, pretože keď túto krabičku miniete po 30 dňoch a možno sa vám to nepodarí, pretože ste niekedy zabudli, tak sa stane po 30 dňoch taká ako celkom nepríjemná záležitosť a to je, že vám zrazu odíde z účtu len tak bez vášho vedomia, viac menej, plná suma, 65 eur v mojom prípade, za proste ďalší mesiac tých ako výživových doplnkov. Bez toho, aby ste vôbec možno sa zamysleli nad tým, že chcem to, nechcem to, chcem v tom pokračovať a či v tom vôbec chcem pokračovať za plnú sumu, alebo teda bez tej zľavy. Prečo som ju vlastne nedostal, keď mi bola ponúkaná? Finta je v tom, že vy si síce objednávate vitamíny, ale malinkými písmenkami si nevšimnete, že vy si neobjednávate produkt, ale objednávate si službu. Tá služba spočíva v predplatnom a to predplatné je vlastne v tej plnej výške, ktoré vám tam vyčíslilo, ktorú bola preškrknutá tá suma v tej plnej výške a na ten prvý mesiac iba ste dostali 50% zľavu a všetky ďalšie mesiace vám budú automaticky zúčtovávané z vášho účtu a odosielaný balíček v plnej sume. No a tu nastáva zo pár zádrhelov. Máme totiž za to, že tá informácia o tom, že si objednávate predplatné a nie jednorazovo proste produkty, je tam veľmi malinká, nenápadná. V konkurencii tých obrovských ďalších textov je toto vlastne iba niekde dole pod tými ikonkami tých platieb napísané, že máte pocit, že sú to nejaké podmienky k platobným kartám alebo nejaké informácie o tom, aké platobné karty sú akceptované. No a samozrejme je aj veľmi jednoduché prehliadnúť informáciu o tom, že tá zľava, ktorú ste dostali, sa vzťahuje iba na ten prvý mesiac. A všetky ostatné mesiace budete mať pekne v plnej palbe a to je 65 eur v mojom prípade. A keď si pozriete nejaké recenzie a referencie na tento internetový obchod, alebo teda službu už môžeme povedať, tak zistíte, že obsahujú naozaj kopec negatívnych recenzií a informácií o tom, že ľudia sú prekvapení, šokovaní a až nahnevaní z toho, že nemali najmenšie tušenie, že si neobjednávajú jednorazovú krabičku, ale službu s predplatným, ktoré ešte aj k tomu ide veľmi ťažko zrušiť. Za všetky asi tie recenzie je tu jeden príklad, ktorý som našiel na Mapi.cz, kde píše užívateľ. Od úplného začiatku sem Vitapak veľmi chválil. Dokonce všem i doporučoval a sdílel na sociálnych sítích.
Po uplynutí prvního měsíce jsem uvažoval o zakoupení dalšího balíčku, který by byl již bez slevy, jen jsem čekal na vhodný termín po výplatě. Na to bohužel Vitapak nemyslel a peníze se strhly bez mého vědomí z účtu, aniž bych o tom jakkoliv souhlasil. Nezažil jsem snad ještě nikdy větší nehoráznost a bezmoc. Po delším telefonickém kontaktu mi peníze zpět nepošlou, mám si pri příště lépe přečíst podmínky, které fungují jako Netflix. Nikdy, ale opravdu už nikdy víc nechci o Vitapek ani slyšet. Pozor, toto ale nie je môj prípad. Ja som si prezieravo prečítal takmer celé obchodné podmienky predtým, než som odoslal objednávku a dokonca som si aj prečítal niektoré recenzie, kde bolo uvádzané, že ak tu teda to predplatné zruším, tak prídem o tú zľavu. Čo mi prišlo vlastne fér. Hovorím si, OK, veď ak predplatné zruším a budem ho potom chcieť ešte niekedy v budúcnosti aktivovať, tak už ho nebudem môcť aktivovať 150% zľavou. Ja som to pochopil ale trošku inak, ako to reálne je. Medzi tým, ako som tieto vyživové doplnky užíval, tak som si o tejto službe stále zisťoval viac a viac, pretože ma zaujímalo, čo sa vlastne udeje na konci tých 30 dní. No a prišiel som na jednu pomerne dosť prelomovú vec. Možno si pamätáte video z Prahy, ktorí sa zaoberali jedným internetovým obchodom, z ktorého sa vyklul neskôr nákupná galéria, kedy si vlastne dcéra sestra Janka Rubeša objednala ruksak a zistila v obchodných podmienkach, že ho dostane o rok. No a tento pán, ktorý stál za týmito nákupnými galériami, dnes prevádzkuje internetový obchod, alebo teda vlastne skôr službu Vitapek. Povedal som si, že na toto si dám sakra veľký pozor a vzhľadom na to, že som nenašiel nejaké relevantné informácie o tom, že by niekto urobil nejaký rozbor. Mimochodom sú aj influenceri a youtuberi, ktorí sa zaoberajú rozborom rôznych látok a potravín, tak možno by ste ma mohli na niekoho naviesť, kto by mi pomohol s tým rozborom. Mňa by to zaujímalo, pretože ak tá služba, ak tie produkty sú dobré, tak ja možno budem aktívne sa zaoberať tým, že by som si to znova predplatil. Ale keďže som dostal túto informáciu, tak som k tej službe začal... Viete, ako to je? Keď chcete, tak hľadáte dôvod, že prečo áno, a keď sa vám to trošku ako znechutí a zistíte, že niečo nie, tak hľadáte dôvod, prečo nie. A ja som tých dôvodov, prečo nie, našiel toľko, že som to proste musel zrušiť. No a tým, že som to chcel zrušiť, tak som sa vlastne dostal k tomu ďalšiemu zádrhelu a to je to, že vlastne keď sa prihlásite do toho účtu na tej službe alebo na tom e-shope, tak vlastne tam nemáte žiadnu možnosť to predplatné zrušiť. Čo je ale zaujímavé, že znovu obnoviť predplatné je možné vlastne na jedno kliknutie. A keď si potom pozriete sa do často kladených otázok, tak zistíte, že musíte kontaktovať podporu telefonicky alebo e-mailom na to, aby ste toto svoje predplatné zrušiť mohli. Čo som teda urobil, kontaktoval som teda podporu cez e-mail a dostal som ďalšiu kontroverznú odpoveď alebo teda podmienku pre zrušenie. A to je to, že ak chcem teda zrušiť to moje predplatné ešte pred uplynutím toho prvého mesiaca, musím zaplatiť pokutu vo výške tej zľavy, ktorú som dostal a doplatiť to vlastne za tú plnú sumu. Hovorím si, OK, takže ja vlastne musím zaplatiť za to, aby ste mi nestrhali ďalšie peniaze. To je trošku ako niečo, čo ide proti sebe v rámci toho predplatného. Aj keď chápem, že dneska je to niečo ako viazanosť u telefonického operátora, kedy nemôžete len tak proste zrušiť si svoj paušál. Ak to spravíte, zaplatíte pokutu. Je to legitímne? Nie je to legitímne? Malo by to podľa mňa byť tam uvedené o mnoho viac výraznejšie, no a najmä zrozumiteľnejšie a jasnejšie. A možno, a to je môj názor, ja by som tú službu spravil transparentne, tak by ľudia radi ju používali a boli OK s tým, čo robia a nie, že ho niekoho vlastne trošku tak ako nechať ho, aby vošiel trošku do omylu. Nenápadne, ale teda to asi jemne cielene urobíte a potom z toho ťažíte, že on vlastne sa zasekol v nejakom predplatnom a aj tá podpora sa ma snažila vlastne presvedčiť o tom, že mám radšej využiť zľavu, ktorú mi ponúkajú a odoberať vitamíny na skúšku ďalej.
Otázka znie, či by som potom musel doplatiť pri zrušení všetku tú zľavu, ktorú mi ponúkli. Tak som si uvedomil, že to naozaj nie je lepšie a radšej zaplatím teda tú pokutu a nebudem už ďalej podporovať niečo, s čím som není spokojný a nechcem už proste tieto výživové doplnky už ďalej užívať. Zaplatil som teda pokutu a v rámci toho, že som sa pripravoval na toto video, som znova prešiel do toho procesu toho objednania, kde som zbadal jednu dôležitú informáciu. Keď totižto scrollnete trošku nižšie na tej objednávke, ktorá vám sa zobrazí po tom, čo spravíte toho sprievodcu, tak je tu taká ako zaujímavá informácia o 30-dňovej garancii vrátenia peňazí. Sme natoľko presvedčení, že budete s Vitapakom spokojní, že ponúkame záruku spokojnosti počas celého prvého mesiaca, aby ste mali dostatok času produkty vyskúšať. Ak Vitapek užívate pravidelne a napriek tomu, tam to mám zakryté tou plombou, asi nie ste spokojní s výsledkami, vrátime vám peniaze. No a pozeral som si, čo píšu ostatní nejakí recenzenti o tom, že pravdepodobne aj oni chceli, ako aj ja by som chcel uplatniť teda tú garanciu 30-dňovej záruky alebo garancie vrátenia peňazí, keďže už som ale zaplatil 32 eur a znova 32 eur pokutu. Ani v najmenšom som nesníval o tom, že by mi to mohli vrátiť, ale hovorím si, vyskúšam to. A napísal som e-mail na podporu tejto služby, že teda som našiel informáciu o tom, že tam je garancia vrátenia peňazí a na základe tej garancie peňazí ich teda žiadam o to, aby mi vrátili 32,50 za moju objednávku a 32,50 za tú pokutu. A viete, čo sa stalo? Skoro som sa vyzul z topánok. Oni mi to vrátili. A preto vlastne nechcem, aby toto video bolo brané úplne ako hejt, pretože ja si stále myslím, že tá služba je fajn, ale spôsob, ako mi je predávaná, s tým som není stotožnený. Preto som sa rozhodol, že skúsim konfrontovať telefonickú podporu tohto e-shopu a skúsim im zavolať s tým, že ako to vlastne je a či by to nechceli spraviť lepšie. Tak poďme im zavolať. Prvá vec, ktorá sa v recenziách všade píše, že na tú telefonickú podporu sa dovolať nedá. No tak to si vyskúšame. Dobrý den. Dovolali ste sa na zákaznícke centrum Vitapek. Volám minútu. Stále som sa nedovolal. Dobrý deň, prajem. Chcel som sa opýtať, ja som u vás spravil objednávku na tie výživové doplnky a vlastne ja som zistil, že vlastne som sa dostal do takého ako keby predplatného. Áno. A chcel som sa opýtať, že či sa to dá objednať iba jednorázovo, alebo ako potom, keby som to chcel iba na jeden mesiac, že čo vlastne sa udeje? Dobře, to samozřejmě chápu. Pokud byste vlastně chtěli jakoby pouze jednorázový nákup, tak by šlo, že bychom vám vystavili fakturku, ale bohužel na ten jednorázový nákup nelze uplatnit ta 50% sleva, protože tu máme jako věrnostní výhodu pro nové předplatitele. A teraz, keď už tú objednávku mám, keď teda tie výživové doplnky mám doma, som teda v tom prvom mesiaci, a chcel by som to zrušiť, tak čo sa stane? My jsme vlastně teď od listopadu měnili obchodní podmínky a nevím, jestli to už třeba, právě bych se potřeba kouknout, do kterého období spadá ta vaše objednávka, ale máme to nyní udělané tak, že vlastně buď máme 30-denní výpovědní lhůtu. Jo? A vlastně ode dne, kdy vy si přejete zrušit předplatné, tak právě vám běží to 30-denní výpovědní lhůta a k tomu 30. dní bude vaše předplatné zrušeno. To znamená, že ja musím vlastne zaplatiť ešte vlastne ďalší mesiac, keď teda sa rozhodnem napríklad po 15 dňoch zrušiť to predplatné? Ano, pokud vlastně to budete chtít rušit třeba 15. den, tak pokud bude spadat ještě datum obnovy mezi tím jakoby na další objednávku, tak to se vám ještě obnoví. Ešte ma zaujíma jedna vec, že vlastne ja som nikde nenašol nejaký spôsob, ako tú objednávku alebo ako to predplatné zrušiť. Tak předplatné můžete zrušit přes nás, přes zákaznickou podporu, vždy buď to mailem nebo telefonicky. Ešte som si pozeral nejaké recenzie a tam ľudia písali, že museli vrátiť peniaze za nejaké darčeky.
že keby som teda to predplatné mal, ja neviem, 3-4 mesiace, ja vám budem potom musieť doplatiť ešte nejaké ďalšie peniaze? Ne, to určitě ne, to nevím, co tím mysleli, ale za dárky, pokud dostanete třeba lahev nebo vitamín zdarma a budete chtít potom zrušit předplatné, tak za to se nedoplácí. Jo? Napadá mě jediný způsob, že pokud si klienti zvolili od třetí objednávky tu dlouhodobou 50% slevu po dobu 6 měsíců, ale nechtěli vyčerpat vlastně všech 6 objednávek, ale chtěli pouze třeba 3 vyčerpat, tak potom by bohužel jakoby mohli tam mít ten doplatek, ale to jinak jakoby na dárky ohledně lahviček nebo vitamínu zdarma určitě se nedoplácí. Lebo našiel som vlastne, to ma trošku zarazilo, že som začal sa o to zaujímať, keď som zistil, že vlastne je to predplatné a našiel som pomerne veľa takých negatívnych recenzií na vás a napadlo ma, že či by sa to nedala tá služba spraviť aj tak, že by tí ľudia neboli nahnevaní z toho, že zistia, že vlastne sa dostali do predplatného tým, že to tam je pomerne také ako nenápadná informácia v priebehu toho objednávania. Já to samozřejmě chápu, my pořád jakoby pracujeme na tom, aby se všechno zlepšilo, když takhle dostaneme nějaký podnět, jo. Samozřejmě vždycky jsme nápomocní klientům všechno vysvětlit. Dobre, OK, tak ďakujem za informáciu, pekný deň prajem. Dobře, tak ja ďakujem, naschledanou. Naschledanou. No, čo sa týka tých, podľa mňa, nekalých obchodných praktík, tak úplne prvá je garancia vrátenia peňazí, ktorá je na web stránke uvedená a potom následne, keď chcete za ten prvý mesiac objednávku zrušiť, tak vám tú garanciu neponúknú. Oni vám naopak naúčtujú ďalší poplatok a dokonca teraz mi pani povedala cez telefón, že už to ponovom bude tak, že nie len, že to môžete zrušiť a v rámci toho prvého mesiaca, ale ešte bude trvať 30-dňová výpovedná lehota, takže vy budete musieť zaplatiť aj za časť ďalšieho mesiaca. No tak nie, je to tak, že zákazník bude musieť, aj keď zruší tú objednávku v prvom mesiaci alebo to predplatné, tak bude musieť doplatiť ešte aj tak ten druhý mesiac. No, neviem, toto je veľmi zvláštne. Potom si myslím, že druhá taká nekalá záležitosť je nedostatočná informovanosť o tom, že ide o predplatné. Je to tam naozaj veľmi, ale že veľmi nenápadné. A vlastne celý ten e-shop sa tvári ako keby jednorázová objednávka, ale dostane vás do predplatného. To mi príde nechutná obchodná praktika, nech sa na mňa nikto nehnevá. Potom samozrejme informácia o tom, že tá zľava je vlastne aplikovaná iba na prvý mesiac. Ja napriek tomu, že som naozaj dopodrobna čítal tie obchodné podmienky, tak som to nepochopil. Ja som myslel, že tá zľava mi bude bežať a v momente, keď to chcem zrušiť, tak vtedy už nemám nárok na tú zľavu, ja neviem, ďalšie mesiace alebo čo. Alebo som si potom myslel, keď som zistil, že ľudia niečo doplácajú, tak som si myslel, že teda ja to budem mať pol roka za 30 € a keď to budem chcieť zrušiť, tak vlastne budem musieť za každý mesiac doplatiť tých 30 €. Hej, to sa mi tiež nepáčilo, alebo teda to si myslím, že je také ako, že neviete, ako to vlastne je. Niekde v tých obchodných podmienkach alebo v tých častých otázkach som sa dozvedel, že tá zľava sa vzťahuje na to, ak si chcete ten produkt alebo tú službu alebo tie výživové doplnky objednať jednorazovo. Ale nikde som sa nedozvedel, nikde nemôžete vlastne vytvoriť tú objednávku bez toho, aby ste sa dostali do predplatného. Tá pani mi povedala, že mi vystavia nejakú faktúru, ale na základe čoho? Že ja im do mailu naposielam, čo chcem. To mi úplne príde ako keby opak tej služby, tak ako je dobre postavená na tom začiatku a veľmi užívateľsky prívetivá. Ďalšia vec, nemožnosť zrušiť to predplatné vo svojom konte a musieť kontaktovať zákaznícku podporu, to mi príde ako z 90. rokov nejaké služby pre dospelých, kámo, kde si proste sa dostal do nejakého predplatného, prišlo ti vo výpise niečo, čo si absolútne nevedel, čo to je a proste kým si sa dostal k tomu, čo to je a jak si to zaplatil, ako to zrušiť, bolo lepšie zrušiť kartu proste a nahlasiť stratu karty alebo proste zrušiť účet alebo proste niečo, lebo to naozaj to nebolo možné. A toto mi príde také ako, kamo, v roku 2026 už skoro, aby sme museli rušiť nejaké predplatné. Predstavte si, že by ste museli vždy, keď chcete zrušiť Netflix, Disney, Apple TV alebo niečo YouTube Premium, že by ste museli volať niekam, že prosím, chcem to... Nie. To je naozaj znak takého ako...
niečoho, čo chceme, aby sme tomu užívateľovi sťažili. Hej? Ďalšia vec, potom sa dozviete takú informáciu, pretože vám príde ten e-mail po prvom mesiaci, a teda, ktorý vám chodí z tej služby a je tam napísané, že chcete zľavu aj na ďalší mesiac, pošlite nám fotku s produktom, že ste spokojní a tu kliknite, že dajte nám 5 hviezdičiek a dostanete zľavu. A preto tie recenzie na tej stránke, ktorú si pozeráte, keď si to objednávate, nie je ani jedna vlastne relevantná, pretože tá služba tie pozitívne recenzie vymieňa za zľavu. To je úplatok. To je proste niečo, čo sa nesmie robiť. Tá recenzia na tých Google mapách a na týchto službách má byť proste úprimná. A ona nie je úprimná, pretože ja napíšem, že to je strašne super všetko po prvom mesiaci, keď neviem povedať, či to má nejaký efekt, či to má nejaký zmysel, či to má nejaký vplyv na moje fungovanie a na moje cítenie sa. A proste napíšem, že to je všetko skvelé, len aby som dostal zľavu aj na ďalší mesiac. To mi príde veľmi... Ďalšia taká ako malá skladačka do tej celej, do toho celého obrazu, že nie. No a posledná vec, čo som si všimol, že vpravo hore, keď si to chcete objednať, tak tam píšu, že majú recenziu na Google mapách 4,6, alebo teda hodnotenie skóre 4,6 z 5. A keď si to potom naozaj na tých Google mapách idete pozrieť, tak zistíte, že to skóre je iba 4,1. Čo je, ako keby to bolo 4,4 a oni uvádzajú 4,6, tak spoviete, dobre, to sa mohlo za pár týždňov zmeniť, ale 4,1 a 4,6, to je veľký rozdiel. Dámy a páni, toto je všetko. Napíšte mi prosím vaše skúsenosti s nejakými podobnými službami, s touto službou, s výživovými doplnkami alebo s nejakým, naozaj nejaká, ak vás napadne nejaká skúsenosť, ktorá je z kategórie, že wow, s rušením predplatného alebo podobne, alebo proste s vrátením nejakého produktu. Mimochodom, ja som nevrátili peniaze a nemusel som to vrátiť. To je celkom zaujímavé, teraz ma napadlo, že asi by som sa mal aj ja zachovať fair a nechcieť teda vrátiť tú polovicu, tých 30 eur by som... Ja som teda požiadal o vrátenie a oni nejako so mnou nediskutovali, oni to hneď vrátili. Čiže keby mi povedali, dobre, vrátime vám ale iba tých 30, ja by som povedal, super, som rád, som to vyskúšal, dostal som zľavu, som spokojný. A teraz ako keby trošku... Dajte prosím určite like na toto video, ak ste to doteraz nespravili. Veľmi, veľmi, veľmi nám to pomôže, ak tam máte tlačidlo vychváliť. Budeme strašne radi za pochvalu. A odoberajte náš kanál Chlapci slovenský. Ukazujeme tu aj zaujímavé, krásne miesta na Slovensku, takže aj teda možno v blízkom okolí, ale hlavne o Slovensku. Už ďalšia séria bude zo skvelých miest. Naozaj úžasné video jedno pripravujeme. Povedzte o nás niekomu, pošlite to známemu, budeme veľmi radi, aby sa teda nenechali nachytať na hrušky, alebo to niekam pozdieľajte, budeme strašne sa tešiť. Označte nás a my vám pošleme srdiečko. Toto bol Ondrej Volker, ja som cestovateľ a youtuber, tento kanál sa volá Chlapci slovenský a ja vám krásne ďakujem za vaše sledovanie a za vašu pozornosť a teším sa na budúce v nedeľu. No a ešte jedna dôležitá informácia, ak by ste chceli našu tvorbu podporiť, je to možné na platforme HeroHero, konkrétne na adrese herohero.co/hskch ako chlapci, sk ako slovenský. Dostanete samozrejme bonusové materiály, dostanete bonusové zoznamy zaujímavých destinácií, reštaurácií a miest a návodov a proste rád. Takže pridajte sa k našej komunite, budeme strašne radi. Podporíte svojho obľúbeného youtubera, svoj obľúbený YouTubeový projekt, čo nás naozaj veľmi teší. No a posledných 20 sekúnd vo videu vždycky patrí našim podporovateľom na HeroHero, a takže chcem ako vždy pozdraviť Michael91. Michael, díky za podporu a ďakujeme, a takisto Davida Stančíka. Pridajte sa aj vy, naskenujte QR kód a ahojte.